Ak vás nebaví učenie, ak vás nebaví samota, odíďte. Séria Programovanie s Yetim, podséria Vakata slovensky, nie je určená pre vás. Vďaka tejto sérii sa konečne dozviete, ako počítač číta JavaScript. Sme v kapitole Kontext, kde sa venujeme kľúčovému slovu this. Hodnota this sa neurčuje v okamihu definície funkcie, to znamená v tomto okamihu, ale v okamihu volania funkcie. V tomto okamihu nikto nevie, neviem to ja, nevieš to ty, nevie to JavaScript, čo je hodnotou this. Hodnota this sa určuje až pri volaní funkcie. Tak vytvoríme si objekt, ale v tom objekte hodnotou vlastnosti je funkcia. Pretože začíname znútra, musíme začať s tou funkciou. Vytvoríme si tam najskôr funkciu na riadku 2. Máme funkciu, môžeme vytvoriť objekt. Objekt má vlastnosť f a hodnotou tejto vlastnosti bude referencia práve na tú funkciu. Teda f je metóda. Teraz môžeme deklarovať premennú objekt, ktorej hodnotou bude referencia na tento objekt. Môžeme prejsť na riadok 6, kde si vytvoríme funkciu. Je to na riadku 6. Vytvoríme si premennú k. Hodnotou tej premennej k bude referencia na tú funkciu. Na riadku 9 si vytvoríme, deklarujeme premennú g. Stále sme ešte v tom globálnom priestore. Hodnotou tej premennej g bude hodnota premennej k, čo je referencia na túto funkciu. Takže máme dve premenné, obidve ukazujú na tú istú funkciu. Na riadku 10 zavoláme funkciu g. Voláme funkciu, do zásobníka volanie vkladáme desiatku. Volali sme funkciu, musíme vytvoriť frame. Tú funkciu nevoláme so žiadnym argumentom, takže môžeme prejsť priamo do tela tej funkcie. Tá funkcia g nám ukazuje na funkciu, ktorá definícia začína na riadku 6. No a v tej funkcii voláme ďalšiu funkciu. Tú funkciu voláme na objekte. Voláme funkciu, to znamená do zásobníka volaní si uložíme sedmičku. Tam sa chceme vrátiť na sedmičku. Je 18 hodín. Volali sme funkciu, musíme vytvoriť nový frame. Tá funkcia f, čo je funkcia, vlastnosť objektu, na ktorý ukazuje premenná ob, premenná obil, objekt, je táto funkcia a tá funkcia začína na riadku 2. Tá funkcia vytlačí do konzole buď pravdu alebo nepravdu v závislosti od toho, čomu sa rovná this. Keď chceme zistiť, čomu sa rovná this, musíme zistiť, ako sme sa s tým vlastne dostali, ako sme tú funkciu volali. No a to zistíme jednoducho tak, že sa pozrieme do zásobníka, tam máme volanie poslednej funkcie. Tú funkciu sme volali z riadka 7. A tu vidíme, že tu máme bodku, to znamená, funkciu sme volali na objekte obie. A obie bude teda hodnotou pre this. Objekt, presnejšie povedané premenná, ktorá ukazuje na objekt, toto je to, sa nerovná nedefinovanej hodnote. Takže do konzoly vytlačíme false. Log, logická hodnota false.
No a tým sme tú funkciu ukončili. Môžeme zničiť frame. A vraciame sa na riadok 7. Sendvičku vyberáme z zásobníka volaní. Túto funkciu sme zavolali, ďalej tu už nič nie je, môžeme ničiť aj tento frame. Vraciame sa na riadok 10, tam už tiež nič nie je, takže level je za nami. Výsledok volania funkcie sa nikde neukladá. Ideme na ďalší level. Na riadku 1 chceme deklarovať premennú objekt. Opäť vidíme, že hodnotu tej vlastnosti f je funkcia. Tak musíme si naskôr tú funkciu vytvoriť. Je to riadok 2. Funkciu máme, môžeme vytvoriť objekt. Objekt má vlastnosť f. Hodnota tej vlastnosti f je referencia na tú funkciu. Potom tu máme ešte vlastnosť name. To je už klasická vlastnosť. Hodnotou tej vlastnosti je reťazec bob. Objekt je pripravený. Môžeme vytvoriť premennú obie. Hodnotou bude referencia na ten objekt. Prechádzame na riadok 7. Vytvárame ďalší objekt, jednoduchý objekt. Takže vytvor objekt, vlastnosť name. Hodnotou tej vlastnosti je reťazec sew. A priradíme ten objekt do premennej iná. A dáme sem tú referenciu na ten objekt. Na riadku 8 hľadáme vlastnosť f objektu, na ktorý ukazuje premenná iná. Takže premenná iná ukazuje na tento objekt. Vlastnosť f tu nemáme, tak si ju vytvoríme. No a hodnotou má byť hodnota vlastnosti f objektu, na ktorý ukazuje premenná objekt. Premenná objekt ukazuje na tento objekt. Hodnota vlastnosti f je referencia na túto funkciu. Takže tu musí byť referencia na túto funkciu, na tú istú funkciu. Na riadku 9 ideme volať funkciu. Voláme ju ako metódu, pretože tu máme objekt. Takže voláme funkciu, do zásobníka volaní si uložíme návratový riadok, čo je 9. Volali sme funkciu, vytvoríme frame, nie sú tu žiadne premenné, takže môžeme prejsť do tela tej funkcie. Volali sme funkciu, ktorej definícia začína na riadku 2, túto funkciu, a do konzoly máme vytlačiť this.name. Tak musíme zistiť, čo je this. Pozrieme sa na posledné volanie. Máme tu riadok 9. Takže volali sme funkciu stadialto a máme tu pred bodkou objekt iný. Tak sa pozrieme do toho objektu, pretože do konzoly máme vytlačiť vlastne iný bodka name. Iný je tu, bodka name to je meno tejto vlastnosti a meno tej vlastnosti je sew. Takže do konzoly vytlačíme sew. Log bez úvodzoviek sew. V poriadku. Funkcia sa ukončila. Ničíme frame. Vraciame sa na riadok 9. Tam sa už nič nedeje. Tú funkciu sme zavolali, môžeme prejsť na riadok 10. Opäť voláme funkciu, tento raz na objekte. Voláme funkciu, do zásobníka volaní si vložíme návratový riadok, čo je 10. Volali sme funkciu, vytvárame frame.
máme objekt, vlastnosť F, čo je metóda, pretože hodnota tej vlastnosti je referencia na funkciu. Takže opäť voláme túto funkciu a opäť tu máme this name. Musíme vedieť, musíme zistiť, čo je this. A to zistíme tak, že sa pozrieme, ako sme tú funkciu volali. Tú funkciu sme volali na riadku 10. To nám ukazuje toto číslo v zásobníku volaní. Takže volali sme ju na objekte. Takže this je objekt. Pozrieme si objekt, nájdeme tu vlastnosť name a name je Bob. Takže do konzoly bez úvodzoviek text Bob. Funkcia sa dostala na svoj koniec, už je to len množinová zátvorka. Ničíme frame. Zo zásobníka volaní vyberáme 10. Nepozrel som si, koľko je tu vlastne levelov. Kde je this? Tu sme ešte 2. Na riadku 1 vytvárame objekt. Máme tu funkciu, tak začneme s tou funkciou. Funkcia, definícia začína na riadku 2. Môžeme vytvoriť objekt. Prvou vlastnosťou je f. Hodnotou tej vlastnosti f bude referencia na túto funkciu. Druhou vlastnosťou je meno. Hodnotou tej vlastnosti je reťazec Bob. Takže dáme úvodzovky a Bob. Objekt máme vytvorený, môžeme deklarovať premennú. Hodnotou je referencia na tento objekt. Osmička. Chceme deklarovať premennú bash. Hodnotou tej premennej bash bude referencia na funkciu. Vytvárame teda najskôr funkciu na riadku 8. Môžeme deklarovať premennú bash. Pri funkcii, keď ju deklarujeme, je nás telo absolútne nezaujíma. Takže nemusíme si všímať, čo tam je, či všetko je pripravené. Pri deklarácii funkcie nás telo nezaujíma. To telo nás začne zaujímať, až keď tú funkciu zavoláme. Nesmieme zabudnúť ešte pridať referenciu. No a teraz show začína na riadku 14. Voláme funkciu. Pozrieme si, či poznáme všetky argumenty. 5 samozrejme máme. Objekt. To je referencia na tento objekt. A tu hľadáme F-ko, čo je referencia na túto funkciu. Všetko je pripravené. Do zásobníka volaní môžeme teda uložiť 14. Vytvoríme si nový frame. Voláme funkciu bash. Tá funkcia má 2 parametre, to budú naše premenné, F-ko. Hodnotou bude hodnota tohto argumentu. Musíme nájsť v objekte, na ktorú ukazuje premenná objekt, čiže v tomto objektu vlastnosť f, a to je referencia na túto funkciu. To sme si už hovorili, takže f bude referencia na túto funkciu. Ešte tu máme parameter i. No a to bude obyčajná primitívna číselná hodnota 5. Môžeme prejsť do tela. Tu si chceme deklarovať premennú x, ktorej hodnotou bude prázdny objekt. Referencia na prázdny objekt. Najskôr ten prázdny objekt musíme vytvoriť, pretože keď deklarujeme premennú a inicializujeme ju, to znamená pridávame do nejakú hodnotu, tá hodnota musí byť už v čase inicializácie pripravená. Prázdny objekt je pripravený. Môžeme tu dočasnú premennú x vytvoriť a pridať referenciu na ten prázdny objekt. No a v tom objekte, na ktorý ukazuje tá premenná x,
máme nastaviť vlastnosť meno na Toma. Žiadna taká vlastnosť tu nie je, tak ju musíme vytvoriť a pridám tam hodnotu reťazec Tom. Potom musíme vytvoriť aj vlastnosť F a hodnotou tej vlastnosti F bude hodnota premennej F, čo je referencia na tú funkciu, ktorej definícia začína na riadku 2. A ešte máme zavolať funkciu F. Takže voláme funkciu do zásobníka volaní, uložíme návratový riadok, čo je 12. Volali sme funkciu, musíme si automaticky vytvoriť frame. Tá funkcia F, musíme zistiť, čo to je zač. Takže premenná X, referencia na tento objekt, tu máme tú vlastnosť F, tá ukazuje na riadok 2, takže je to táto funkcia. Tá prijíma parameter X, takže lokálna premenná X a hodnotou bude hodnota premenné I, čo je 5. Takže tú funkciu voláme s argumentom 5 a voláme ju na objekte X. Tak môžeme prejsť do toho tela. Ideme porovnávať this s nedefinovanou hodnotou. Tak si pozrieme, ako sme sa sem dostali, ako sme tú funkciu zavolali. Zavolali sme na riadku 12 na objekte x, pred bodkou je x. A x je referencia na tento objekt. Takže this je to x. X je rôzne od nedefinovaného, takže do konzoly vytlačíme false, nerovná sa to. A do konzoly má vytlačiť aj to x. X je 5. Takže log. A 5. Sme na konci funkcie, ničíme frame. Ideme späť na 12. 12 vyberáme zo zásobníka volaní. Za 12 už je ukončovacia množinová zátvorka definície funkcie. Takže môžeme zničiť aj tento frame. Ničíme frame. A vraciame sa na riadok 14. 14 vyberáme zo zásobníka volaní. No a už nás čaká iba posledný level v časti kontext alebo kľúčové slovo this. Vytvárame objekt, máme tu metódu, tak začneme to funkciou. Vytvárame funkciu na riadku 2. Funkciu máme pripravenú, môžeme vytvoriť objekt. Vlastnosť prvá je F. Hodnotou bude referencia na tú funkciu. Druhou vlastnosťou je meno. No a to meno je Bob. Objekt máme pripravený, môžeme deklarovať premennú objekt, nastavíme referenciu na ten objekt. Na riadku 8 deklarujeme premennú bash. Ktorej hodnotou je referencia na funkciu. Musíme najskôr tú funkciu vytvoriť. Je to riadok 8.
môžeme deklarovať tú premennú bash a pridať tú referenciu. Ideme na riadok 11, voláme funkciu bash, argument 5 je hotový, vlastnosť f objektu, na ktorý ukazuje premenná objekt, to je táto vlastnosť, takže všetko je pripravené, ideme volať funkciu a vrátime sa potom na riadok 11. Takže do zásobníka volaní si uložíme 11, vytvoríme nový frame. Voláme funkciu bash, tá má dva parametre. To budú naše lokálne premenné pri volaní funkcie bash. A do f-ka uložíme objekt, vlastnosť f, čiže metóda, takže táto funkcia, referencia na túto funkciu. No a ešte tu máme premennú x. Hodnotou bude číslo 5. Môžeme prejsť do tela tej funkcie. V tom tele funkcie voláme funkciu f s argumentom x. Je to volanie funkcie. Do zásobníka volaní si dáme teda 9. Tam sa chceme vrátiť. Vytvoríme si nový frame. Voláme funkciu f, to je tá funkcia na riadku 2, tá očakáva parameter x, čo bude naša lokálna premenná a argument x nám ukazuje na 5. Takže ideme do tela funkcie, musíme zistiť, čo je this. Ako sme túto funkciu volali, pozrieme zásobník volaní 9. To je posledné volanie a volali sme ju normálne, bez objektu. Vtedy je hodnotou this nedefinovaná hodnota, takže do konzoly môžeme vytlačiť pravdu log, logická hodnota pravda. Ideme na riadok 4, chceme ešte x vytlačiť, x je 5, do konzoly vytlačíme obyčajnú 5. Sme na konci funkcie, ničíme frame. Ideme na riadok 9, 9 vyberáme do zásobníka volaní. Na 9 nič nerobíme, už sme tú funkciu zavolali, výsledok nikde nespracovávame, nemáme tu žiadnu premennú, takže ničíme aj tento frame. A ideme na riadok 11. 11 vyberáme z zásobníka volaní. A týmto končím kapitolu o kľúčovom slove this. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata.